Určite človek lepšie spí. Hej. To máme odskúšané. Lepšie spí, lepšie sa sústredí. Hej. Deti sa jednoduchšie učia, hlavne teda po tých barsoch. Dáška, ja ti ďakujem, že si sa zúčastnila vlastne už druhého kurzu Access. Prvý bol Access Facelift a teraz si na Access Bars. Čo ťa pritiahlo na týchto kurzoch? Čo bol ten zámer, že si sa prihlásila na takýto kurz? No, bolo to niečo pre mňa nové, čo som chcela možno trošku pochopiť viac, lepšie a hlavne chcela by som tým pomôcť druhým ľuďom. Ako mojim deťom, rodine a ľuďom, ktorí to potrebujú. Čo si videla, že akú potrebu by to naplnilo? Hlavne, aby to ľudí trošku upokojilo. Upokojilo, utišilo a možno otvorilo, že je aj niečo iné. Otvorilo mysel ľuďom. Ty si bola na Access Facelifte v podstate 2 mesiace dozadu cca. Odtedy si pracovala s faceliftom. Ty sama si chodila na sedenie Access Bars. Myslíš si, že to spĺňa zatiaľ tie očakávanie, že to, čo vidíš pred a po sedení? Určite áno. Určite to spĺňa a myslím si, že je to ešte viac, ako som očakávala. Že dáva to mne aj mojim klientkám viac, ako sme si možno vedeli predstaviť. Čo je to viac konkrétne? Čo nám to dalo Alicka viac? Energie. Viac energie. Viac energie. Hej. Viac kľudu, viac pokoja. A ty si vlastne pripravovala Alicku na súťaže s tým? Áno. Menej stresu. Menej Áno. A stresu? vyhli sme sa vlastne vďaka tomuto stresu. Hej, zo súťaží? Lebo chodíš profesionálne súťažiť? Ja si to pamätám, keď si sa prihlasovala na Access Bars kurz, tak to bol taký tvoj zámer, že Alicka bude pripravená na súťaž, Áno. že? Áno. Že Alicka bude pripravená, nebude vystresovaná, pôjde spokojná, šťastná. Že je tam, kde chce byť. A áno, že nám to trošku aj čo sa spánku týka pomôže, lebo určite človek lepšie spí. Hej. To máme odskúšané. Lepšie spí, lepšie sa sústredí. Hej. Deti sa jednoduchšie učia, hlavne teda po tých barsoch. By som povedala, že to ide všetko tak ľahšie. Wow, to je neskutočné. Tak ja ti ďakujem. A ja ďakujem. Alicka má už 2 kurzy za sebou, to je úžasné. Jej!